my sme v tomto roku uplatnili ďalšiu novinku, a to je vlastne predkladanie súpisu vlastníckych a užívacích práv, ktoré máte k pôde, a tam takisto veľký cirkus na začiatku, veľká nevôľa. V závere sme zistili, že z 18 000 žiadateľov len 2 000 žiadateľov bolo takých, ktorí nedokázali predložiť súpis užívacích vlastníckych práv, a zase to potvrdzuje to, že boli to práve takí, ktorí v minulosti neoprávnene čerpali peniaze. Takže tá väčšina farmárov je poctivých, tá väčšina farmárov je spravodlivých aj voči sebe, voči svojim kolegom, voči svojim partnerom, s ktorými podnikajú na nejaké plochy, na nejakom území, a tí, či už cez systém monitoringu území alebo cez vlastnícke užívacie práva, dokázali ukázať, že robíme na Slovensku poľnohospodárstvo poctivo. Ostatné dni sú pre pôdohospodársku platobnú agentúru mimoriadne. Dobrá správa prišla z Bruselu a ďalšie súvisia s auditmi a tiež s výsledkami zavedených noviniek. Trošku nahostený začiatok, ale postupne to všetko prejdeme s generálnym riaditeľom pôdohospodárskej platobnej agentúry pánom Jozefom Kišom. Vítajte u nás, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Začneme tou najdôležitejšou správou, ktorá prišla z Bruselu. O čo presne ide? Ja začnem trošku s informáciami, ktoré sme dostali už vo februári tohto roka. A musím povedať, že vtedy sme dostali z Bruselu jednoznačné stanovisko, že je zastavená 25% korekcia. To znamená, že už vo februári Európska komisia potvrdila, že platobná agentúra je nastavená správne a že fungujeme v zmysle podmienok, ktoré vyžadujú od každej platobnej agentúry v rámci členských krajín. To, čo sa stalo v posledných dňoch, tak dostali sme vlastne vysporiadanie tej 25% korekcie, ktorá bola uplatnená v roku 2020 a týkala sa roku 2019, 2021, takisto aj rok 2022. Tá informácia, ktorú sme dostali z Bruselu, bola taká, že Brusel uznal všetky naše argumenty, uznal správne nastavenie platobnej agentúry a 25% korekcia bola znížená na 14,7. To znamená, do štátneho rozpočtu sme ušetrili 19 miliónov. To, čo je dôležité povedať, že pri odobratí trvalej akreditácie v roku 2020, a k tomu sa ešte dostaneme, vôbec nemusela byť akreditácia odobratá, sa napriek odobratej akreditácii v rokoch 2020 a 2021 až do augusta 2021 púšťali platby, čo vlastne ohrozovalo štátny rozpočet. A to sa vlastne aj pri výpočte tej 25% korekcie, respektíve tej 14,7% korekcie uplatnilo. A dnes môžeme skonštatovať, že za roky 20 a prvý polrok 21 bola Slovenskej republike spôsobená najväčšia škoda, viac ako 15 miliónov eur z tých 27 miliónov, ktoré boli uplatnené ako korekcia voči Slovenskej republike. Takže ak niekto odobral akreditáciu a nezastavil platby, spravil obrovskú chybu a spôsobil obrovskú škodu Slovenskej republike. Povedzme si ale pre tých, ktorí nevedia, čo to vlastne korekcia je, a respektíve niekedy sa spomína aj penále. Uplatňované korekcie zo strany Európskej komisie sú vlastne penále, pokuty, akokoľvek to nazveme, za nesprávne vyplatené peniaze z európskych fondov. To znamená, že ak niekto spravil chybu pri spracovaní žiadosti, či už ide o priame platby, alebo ide o projektové podpory, alebo žiadateľ účelovo zaviedol platobnú agentúru pri podávaní žiadosti, tak pri následných kontrolách, ktoré robí Európska komisia, sa vyčísľujú škody, ktoré boli spôsobené. To znamená, to penále, tá sankcia je spôsobená škoda, ktorá bola spôsobená Európskej únii. Dá sa povedať, že výška korekcie je štandardná aj v iných krajinách, taká ako u nás? Áno, tá korekcia sa pohybuje z pravidla od 1 do 10%, to sú tie štandardné korekcie, lebo samozrejme, keď robíte aj chyby a platí to pre všetky členské krajiny. To znamená, že takéto korekcie sú uplatňované z pravidla vždy pri každom audite. Tá mimoriadna 25% korekcia bola vlastne spôsobená tým, že bola odobratá trvalá akreditácia a že boli určité pochybnosti o tom, či platobná agentúra na Slovensku funguje správne. Verili ste v takýto dobrý výsledok vzhľadom na tie snahy externého prostredia a tiež niektorých politikov spochybniť agentúru? Ja som veril tomu, že dokážeme presvedčiť nielen bruselských auditorov, ale že dokážeme presvedčiť aj slovenskú spoločnosť. My sme naozaj robili všetko v najlepšom vedomí a svedomí, nastavovali sme nové procesy, digitalizovali sme, elektronizovali sme procesy v platobnej agentúre, snažili sme sa nastaviť procesy tak, aby boli jednoduchšie, priateľnejšie pre žiadateľov. A ja som veril v to, že naozaj toto bude akceptované a to sa aj potvrdilo. Potvrdilo sa to zastavením 25% korekcie a potvrdilo sa to konečným vyčíslením chýb z minulosti a ja som veľmi rád, že naozaj sme ušetrili 19 miliónov pre slovenský rozpočet. Dobre, čo to bude znamenať do budúcna a pre nové programové obdobie?
Tak bude to znamenať to, že môžeme fungovať štandardne ako štandardná platobná agentúra tým, že máme potvrdenú akreditáciu, lebo jeden z tých auditov, ktoré sme dostali výsledok, hodnotil aj akreditačné kritériá. Tam sme takisto dostali z Bruselu výsledok, že za toto není uplatňovaná žiadna korekcia. To znamená 100% plníme akreditačné kritériá a preto bude do budúcna platobná agentúra fungovať štandardným spôsobom a lepším spôsobom z pohľadu žiadateľov. Keď už sme spomenuli nové programové obdobie, tu PPAčka už pozná výsledok jednej novinky, a to zavedenia systému AMS. Aký je teda ten výsledok? Zvládli to prijímatelia? Na úvod musím povedať, že povinnosť vyhotovovať geotagové fotografie bude od roku 2024 povinnosť pre všetkých žiadateľov. Toto je povinnosť, ktorú zaviedla Európska komisia a s tým jednoducho nespravíme nič. Je to niečo, čo sa musí akceptovať a my sme dnes v štádiu, kedy učíme platobnú agentúru, kedy učíme žiadateľov, akým spôsobom sa pripraviť na rok 2024 a ako sa pripraviť tak, aby sme naozaj boli v súlade s tým, čo od nás komisia vyžaduje. My sme v tomto roku spustili systém monitoringu územia. Nechcem povedať, že pilotnej prevádzke, skúšobnej prevádzke začali sme a nejakým spôsobom učíme žiadateľov, akým spôsobom majú vyhodnocovať svoje činnosti na jednotlivých parcelách a plochách. My sme identifikovali 5000 žiadateľov a 5000 žiadostí, kde sme mali spornú informáciu o tom, v akom stave tá plocha je, to znamená, či je alebo nie je obhospodarovaná. Z týchto 5000 žiadateľov až 98% nám zaslal geotagové fotografie. To znamená, že ten prvotný strach z tejto novinky, lebo každá novinka vyvoláva určitú obavu, určitý strach a je to zmena, končila tak, že 98% žiadateľov nám geotagové fotografie poslalo. Na základe toho vieme jednoznačne vyhodnocovať ten stav tej pôdy, tej plochy a vieme prijať jednoznačne stanovisko v spolupráci so žiadateľom, lebo naozaj to vyhodnotenie beží v komunikácii so žiadateľom. Nie je to jednostranné rozhodnutie agentúry. My dostaneme fotografie, žiadame si ďalšie informácie a pokiaľ uznáme, že tá plocha bola obhospodarovaná, uznáme naozaj ten stav, ktorý tam je. To znamená, že chceme nájsť riešenie také, aby sme nemuseli žiadateľa sankcionovať. Samozrejme, sú tam aj 2% takých, ktorí robia okolo toho celého zbytočný rozruch a sú to práve takí, ktorí aj v minulosti pôdu neobhospodarovali, neoprávnene čerpali zdroje a ja sa nečudujem, že takíto ľudia budú kričať, lebo to sú veci, ktoré majú napraviť systém. Ten systém bol napravený aj v oblasti užívacích práv, to znamená, že my sme v tomto roku uplatnili ďalšiu novinku, a to je vlastne predkladanie súpisu vlastníckych a užívacích práv, ktoré máte k pôde a tam takisto veľký cirkus na začiatku, veľká nevôľa. V závere sme zistili, že z 18 000 žiadateľov len 2000 žiadateľov bolo takých, ktorí nedokázali predložiť súpis užívacích vlastníckych práv a zase to potvrdzuje to, že boli to práve takí, ktorí v minulosti neoprávnene čerpali peniaze. Takže tá väčšina farmárov je poctivých, tá väčšina farmárov je spravodlivých aj voči sebe, voči svojim kolegom, voči svojim partnerom, s ktorými podnikajú na nejaké plochy, na nejakom území. A tí, či už cez systém monitoringu územia alebo cez vlastnícke užívacie práva dokázali ukázať, že robíme na Slovensku poľnohospodárstvo poctivo. Opýtam sa, bola potrebná aj spolupráca žiadateľov a profesijných združení? Áno, je to tak. Ja musím povedať, že aj stavovské organizácie nám veľmi, veľmi pomohli, lebo ich spätná väzba k tomu, ako sa ten systém kalibroval, ako ten systém vyhodnocoval jednotlivé územia. Bola to pre nás veľmi cenná spätná väzba. My sa komunikovali aj s konkrétnymi žiadateľmi, farmármi, ktorí nám pomohli ten systém kalibrovať a nastaviť. A ja verím tomu, že táto spolupráca bude pokračovať a že dokážeme naozaj ten systém nastaviť tak, aby bol spravodlivý, efektívny a účinný. Čiže toto môžeme rovnako považovať za úspech. Aký je ten ďalší? Ja si myslím, že áno, že ten úspech, ten prvotný určite v monitoringu územia za sebou máme. Hovorím, že treba tam spraviť ešte veľký kus roboty. Chceme mať aplikovanú nejakú aplikáciu, ktorá bude dostupná žiadateľom a budú jednoducho vedieť pracovať s fotkami, budú veľmi jednoducho vedieť pracovať s údajmi. Ďalší úspech je ten, že nezávislý auditor nám potvrdil, že sme protikorupčne nastavená spoločnosť. To znamená, platobná agentúra plní všetky kritériá protikorupčnej spoločnosti a ja som veľmi rád, že aj toto sa nejakým spôsobom preukázalo vo vzťahu k tomu, čo v minulosti bolo komunikované o platobnej agentúre, že všetky tie veci boli vyvrátené. Čo musela agentúra pre získanie certifikátu urobiť, alebo respektíve vlastne splniť?
nastaviť procesy v súlade s požiadavkami, ktoré vám umožňujú získať takýto certifikát. Či už sú to procesy pri schvaľovaní žiadosti, procesy pri spracovaní žiadosti o platbu, procesy pri spracovaní vyhodnocovaní verejného obstarávania. Tým, že sme zdigitalizovali veľkú časť procesov, to znamená prijímanie žiadosti, spôsoby vyhodnocovania, vyhodnocovanie, máte tam monitoring a tracking toho, kto prišiel do kontaktu s tou žiadosťou, kto akým spôsobom rozhodol, kto akým spôsobom robil s jednotlivými prílohami k tej žiadosti, verejné obstarávanie, je elektronické cez systém Josephine, takisto sme zaviedli cenové katalógy, ktoré úplne vylúčujú nadhodnocovanie zákaziek. Máme meraný konflikt záujmov medzi žiadateľmi a spracovateľmi, medzi žiadateľmi a dodávateľmi, čiže toto všetko umožnilo to, že nezávislý auditor skonštatoval, že naozaj plníme všetky kritéria preto, aby sme boli v skupine organizácií, ktoré majú správne nastavené protikorupčné opatrenia. Môžeme si povedať, kto všetko tento certifikát získal? Tak myslím, že asi taký kľúčový úrad vlády Slovenskej republiky, ministerstvo dopravy a ďalšie inštitúcie, ktoré tieto kritériá musia plniť a kde boli identifikované nejaké rizika z pohľadu nejaké možné manipulácie, hlavne pri čerpaní eurofondov. Takisto to bolo aj MIRI, to znamená, že tam takisto tečie veľký objem peňazí, ktoré sa vlastne vyplácajú. Ako vyzerá aktuálne situácia s mimoriadnou pomocou? Splnili ste verejný prísľub a poslali ste už prvé rozhodnutia? Ja musím povedať, že nie, že sme poslali prvé rozhodnutia, sú vydané všetky rozhodnutia, čiže verejný prísľub sme splnili. Prvýkrát v histórii platobnej agentúry aj ministerstva pôdohospodárstva sa nám podarilo spracovať všetky platby tak, aby žiadateľ nemusel predkladať žiadosť. To znamená, vychádzali sme z dát a z údajov, ktoré sme mali k dispozícii a podarilo sa nám naozaj vydať všetky rozhodnutia a do konca roka vyplatíme určite všetky peniaze žiadateľom. Žiadateľom je možno také, že trošku zavádzajú, keď žiadosť nemuseli podávať všetkým pestovateľom pšenice. To znamená, my sme si ich identifikovali, spracovali sme ich zmluvy a pošleme peniaze. Kedy farmári môžu dostať peniaze na účet? Najneskôr do konca roka, tak ako som povedal, ja verím tomu, že sa nám podarí spracovať všetky žiadosti o platbu tak, aby sme nejakým spôsobom do konca roka splnili záväzok vo vzťahu ku všetkým farmárom. Musím povedať, že týka sa to každého jedného pestovateľa pšenice, to znamená, že ten, kto mal 1 hektár, tak naozaj dostane tých necelých 40 eur za ten 1 hektár, ale je ten systém nastavený spravodlivo, to znamená, každý jeden pestovateľ aj s tou najmenšou plochou, aj s tou najväčšou plochou dostane vyplatené peniaze. Poľnohospodárov určite zaujíma, v akom štádiu sú výzvy 4.1 a 4.2. Je pravda, že už sú vo finále? Ja musím povedať, že výzva 4.2 je ukončená, to znamená, že tam už prijímame prvé žiadosti o platbu, sú podpísané všetky zmluvy, ktoré mohli byť podpísané aj zo strany žiadateľa, zo strany platobnej agentúry. Takisto aj výzva 4.1. Tam sme vo finále, máme len malé percento zmluv, ktoré nie sú podpísané a to z toho dôvodu, že ešte čakáme od žiadateľov splnenie určitých podmienok pre podpis zmluvy a takisto aj v tejto výzve už evidujeme prvé žiadosti o platbu. To znamená, že ja verím tomu, že možno do konca roka sa nám podarí aj vyplatiť prvé peniaze v týchto výzvach. Sú to práve 2 roky od úspešného získania trvalej akreditácie. Čo všetko sa vďaka tomu podarilo? Podarilo sa hlavne zaviesť štandardné fungovanie platobnej agentúry a to sa prejavilo hlavne v roku 2022, kedy sa nám podarilo vyplatiť do sektora viac ako 1,2 miliardy. Dnes môžem konštatovať, že to je 1,5 miliardy eur a to malo potom dopad aj na to, v akom stave sa náš sektor za rok 2022 nachádzal. To znamená, že o 100% vyšší zisk sektora bol aj vďaka tomu, a ja si dovolím naozaj tvrdiť, že bol vďaka tomu, že sme do sektora naliali viac ako 1 miliardu eur. To znamená štandardné fungovanie, spracovanie žiadostí, spracovanie všetkých víziev a vyplácanie peňazí vo veľmi krátkom čase. Musím sa vrátiť k pomoci, ktorú sme vyplácali na sucho. Tam sme dokázali behom 2 mesiacov spracovať žiadosť a vyplatiť peniaze. Takže to sú veci, ktoré sú neštandardné vo vzťahu k minulosti, k platobnej agentúre, ale štandardné vo vzťahu k budúcnosti. Ja verím tomu, že naozaj takáto pomoc, hlavne z 3. piliera, bude pravidelne aplikovaná zo strany štátu a bude tá pomoc farmárom rýchla a adresná. Bez toho by to asi nebolo možné. Určite nie. Ja si myslím, že pokiaľ by agentúra mala odobrať tú akreditáciu, pokiaľ by stále musela pred komisiou dokazovať, že sme správne nastavili procesy a že sme ich správne zdigitalizovali, že rešpektujeme legislatívu európsku alebo národnú, tak jednoducho bez toho by to možno nebolo. Na záver sa ešte opýtam, nehrozí už agentúre nič podobné?
Odobratie akreditácie bol ten najhorší krok, ktorý sa pre poľnohospodársky sektor mohol spraviť. Vôbec to nebolo potrebné, stačilo diskutovať s komisiou, stačilo ich ubezpečiť o tom, že máme záujem nastaviť správne procesy, stačilo zastaviť platby, tak ako sme to my spravili v júli 2021. Tým, že zastavíte platby, dávate 100% istotu aj Európskej komisii, že nebudú hroziť žiadne škody. My sme tie platby pustili až v čase, keď sme si boli istí, že máme správne nastavenú agentúru, bolo to so súhlasom Európskej komisie. Spustili sme platby, ktoré boli v omeškaní vo vzťahu k tomu, čo sa udialo, ale boli v omeškaní aj kvôli tomu, hlavne kvôli tomu, že bola odobratá akreditácia. Ako som už povedal, odobratím akreditácie sa nevyriešil problém, naopak, ten najväčší problém v roku 2020 a v prvý pol rok 2021 sa vyrobil aj pre štátny rozpočet, lebo za toto obdobie nám hrozí, a teda je aplikovaná najväčšia sankcia, ktorú sme mohli dostať, je to viac ako 15 miliónov eur z tých 27 miliónov, ktoré sme vlastne dostali od komisie. No, verím, že aj pri nasledujúcom stretnutí budeme hovoriť o takýchto pozitívnych témach. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor generálnemu riaditeľovi Pôdohospodárskej platobnej agentúry, pánovi Jozefovi Kišovi. Ďakujem aj ja, všetko dobré.